OK, že vás ľudia pri novom dnešnom videu. Dneska som tu opäť s Bananíkom. A ideme točiť mafiu. Zas a znova. Áno, zas a znova. A ideme točiť mafiu. Potom dáme neviem, vy uvidíte ešte vy už až po tomto videu. Ešte predtým, áno, my spravíme livestream ešte, no už potom, už predtým týmto videom. A nech tam sleduje Nathan a Dodo. Áno, nech nás tam sledujú. A my nebudeme zdržávať a môžeme ísť asi na to, nie? No, poďme. Tak počkajte. Ľudia, pekne. Dávaj. Posun si nahrať kapitolu. OK. Tak. Dáme. Počkaj. Daj tú domovinu, domov, sladký domov. Snadná. Pokračovať. Ty máš extrémne rýchlu myšku. No, ty to máš nastavené keď na... si to chceš znižiť, tak dáš rúžovú, alebo tieto farby červená, táto je pomalá. Sorry, ľudia, som vás prekryl. Tak to... Nie. Ty vole, ja nebudem vidieť brosky. Tak to dáme. Ach, nechcem vidieť túto. Kámo, prečo sa nechce zaostriť? Tá kamera sa nechce zaostriť. No, je zaostrená. Si zaostrená? Áno. OK. Ty si ju... No, dobre. OK. Takže tuto má... Mňa to sere, že tam nie je ten zvuk. Jaký... Aj počkaj však. Hopa. Nastavujeme zvuk. Tak dáme asi na plné. Nie, ešte tu dobre. No, počkaj, však oni nič asi nehovoria. Hovoria. Neviem, mi to nepočúva. Boli si zastavili nejakého dementa. No neviem. Nathan, Dominik, sledujete nás? Ak áno, tak dajte like a ak nemáte odber... Prosím, dajte odber. A ak nemáte u mňa odber, tak ho dajte. Chceme dosiahnuť 1000 odberateľov a odhalíme sa. No hej. A keď dáme 10 odberateľov, tak spravím pre vás také menšie špeciálne video. YouTube špeciál. Ešte, čo? Hej. A ešte neviem, čo to presne bude. A YouTube špeciálik so mnou, Ešte som nerozmýšľal o tom, ale bude to aj, bude, toto není špeciál, to nie je, ja teraz vám poviem o takom videu, ktoré natočím, nechcem vás predbiehať, ale bude to prestavba môjho štúdia, lebo mi príde nová posteľ, sem taká istá, taký istý materiál, len nová, taká peknejšia. A preskoč reklamu. Nie reklamu. Fucking what the fuck? Dobre, takže... Ok, sme tu, serem na to, budem šprintovať rovno domov, nebudem sa... Takže banánik, no. No. Čo chceš? No nič. Bežím. Takže banánik ide. Alebo keď si chceš meniť... Simagor? Keď si meníš farbu, tak dáš toto a toto. Alebo toto, takto. Idem. Šprinty. Deja vu. What a sigma. Matej, chceš vidieť kočičku? No. To počkaj. Nác. Či. Teraz si vieš, jaj. Čau, čiča. No, neviem, či kebyže máš zbraň, tak ty je. Nie, to by som nespravil. Ja asi áno. Lebo som brach. No, choďte preč. Chcem sa nažrať. No, už si žral. Už sa len vyspíš. A potom si dáme košílku. Jaký som unavený. No, bachni sa do tej postele. Ono ešte čaká, dokedy sa unaví úplne.
ďalšieho dňa. Ďalšího dne. Kamo, idem si asi zobrať vetrák, aby nám to nebolo tak. To je chytré. A dúfam, že ma nebolo vidieť. Nie, v pohode. Dobre, takže ok. Pohode. No tak ľudia, sme tu sami. Takže vetráčik za chvíľku bude. Ale donesol som to fife, ak máš rád. Ďakujem. Máš rád? No, dám si akože. A tu bude, sa mi zdá, mlatička. No Áno, poď sem, to ty viem. uchyl. Už to viem, jak na teba. Tvrdý úder. Prečo, ty si dobrý. Pam, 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 pam. Počkaj, jak sa otvára to? Aha. Jo. Jau. Pomy. Si myslíš? Pam, pam, pam. Piči. Pam. Ty vole, on je silný. Pam, pam, pam. Ešte keby si žeráš tú obťažnosť ťažku. Tak to by si... Počkaj, idem sa opýtať. Au. Pam. Gulka do hlavy. Wolverine má pitik malý. Alebo... Aha, jaké bomby mu dám? Poď, bam! Pam. Už na to video má 7 minút. Koľko? No, 20 minút. no, neviem, či mi... No hej, asi, alebo 18. Lebo neviem, či 20 mi dnes potom mi povolí YouTube. Ale mal by. Tak dáme to 20. Už hodinu je, keď video by nemalo mať hodinu, ale livestreaming to nevadí. Livestream môže mať viac ako... To je jedno. Livestream môžeš točiť aj 100 hodín. Aj 380, aj 2 roky. Proste to by sa ti nechcelo. Alebo že točíš, čo každý deň robíš. Joe! Ty mŕtka jedna, nevalaj sa tam. Takže my ten live streaming budeme mať teraz 15:23 a budeme ho mať tak o 15. Za chvíľku už. 15:30. Joe! Takže ľudia... Joeyk! Takže ľudia môj úplne... Matej, kúkaj. Ne! Matej, bož, kúkaj. Aha. Ne. Kúkaj, tam kde toto. Ja viem. Ešte to môže byť, ešte to môže. No už môže. Sorry, ľudia. Aké to? Alebo môže. Mám to zakryť? Ako nevadí. Oni to niekam. To je zároveň tej hry. To neby, že by... Dobre. A ja si dám fajčiť cigáru. A, preskočím tu.
Seri ma tu. Dobre, poď ideme. Mhm. Joe Barbaro. Otvárajte vrata. Matej? Haló, Joe Barbaro. Kukni, kam sa mu kuknem. Haló, Joe Barbaro. Prečo máš taký veľký dick? Vy toho má malinký. Už to video má 10 minútiek. Cože? No Joe, otvor si, porad si. O 35 už musíme ísť točiť live streaming. No poď, ty Joe. Pamparo. Čau Joe, Pamparo. Podľa mňa tam budú tak traja ľudia. Alebo neviem. Poď sem Joe Pamparo. A ja ako bombu dám Joeovi Pamparovi. Podľa mňa to, či banánik koľko je podľa teba na tom live streame oných ľudí. Podľa mňa tak traja? Neviem. Až tam bude Dominik, Natal, neviem. Potom ešte neviem kto. Mám tady drinky. Pato. Tu mám tady drinky. Viem. Aj ľudia vedia, lebo však som o tom točil. Ten Mateo sa tam pribieha. Zdám policajtom ľudia. Ktorým som už šiel. Jak sa máte ľudia? Nám toto je dobre. Ľudia, som tu, bol som len, počkaj, koľko hodín? Už má video 14 minút. Počkaj, teraz to ne? Lúpiš? Glúka do hlavy. Wolverine má pipík malý. O 5 minút neskôr. Mateo!
Dobre, dáme to asi z takých 18 minútiek. Teraz má 15. Ešte také 3-2 minútky. Lebo už je 35, už budeme chystať na live streaming. Ja tu zatiaľ budem hrať. Jak sa trubí? Neviem, nedá sa tuším. Dobre, takže ľudia, toto je pre toto video všetko. Dajte, čo máte dať? Like a odber a máte ísť prísť na live stream. Takže čus! Amerika, vypni sa! Vypni sa!